Ja myslím, že to boli dekréty, ktoré otriasli celým vtedajším svetom. Po skončení občianskej vojny v Rusku sa do Československej republiky vrátili tisíce českých a slovenských účastníkov občianskej vojny. V Rusku, na strane Červenej armády. Český historik Prox odhaduje ich počet na 8 až 10 tisíc. Komunistov, radikálnych socialistov a príslušníkov Červenej armády, samozrejme väčšina pôsobila v Čechách, ale desiatky, možno stovky z nich, nemáme presné číslo, pôsobili aj na Slovensku, v sociálno-demokratickej strane Slovenska alebo Uhorska. Viacerí z nich totiž pôsobili na Slovensku. Ale podľa môjho názoru, rozhodujúcu úlohu v šírení bolševickej ideológie a komunistických myšlienok na Slovensku, ako aj vo formovaní marxistickej ľavice, podielali sa na založení KŠČ bývalí červenoarmejci, nielen sovietskí, ale prostredníctvom Maďarskej republiky rád, Maďarskej komúny a jeho výplodu Slovenskej republiky rád, priami účastníci Maďarskej komúny a Maďarskej červenej armády. Už pred vyhlásením Maďarskej komúny budapešťanský sekretariát socialistickej strany Uhorska alebo Maďarska už rozširoval propagandu na Slovensku, na slovenskom území. Takže podľa mňa rozhodujúcu úlohu v šírení tej prvej etape pri formovaní marxistickej ľavice na Slovensku nezohrali len správy o bolševickom prevrate v Petrohrade, teda v Rusku, vznik sovietského Ruska, ale aj Maďarská republika rád a všetko, čo s ňou súvisí. Zacitujem zase českého historika Zdenka Kárnika. Maďarská republika rád bola transformovaná myšlienkou z bolševického Ruska. Maďarských komunistov poverili splniť strategický cieľ, šíriť bolševické myšlienky a ideológiu v strednej Európe, vrátane Slovenska a v českých krajinách. No, nebudem hovoriť o zložení Slovenskej republiky rád, vieme, že bolo 20 komisárov, neskôršie to spomeniem v inej súvislosti. A začína sa na Slovensku formovať marxistická ľavica. Takými centrami formovania marxistickej ľavice na Slovensku sa stala Bratislava, ešte viac Hrúdky, ale najviac Košice. Košice ja osobne považujem za kolísku marxistickej ľavice na Slovensku. Košice. Tam pôsobili tisíce členov sociálno-demokratickej strany, najmä maďarského pôvodu, teda maďarskej národnosti, českej národnosti, ale i nemeckej a čiastočne ukrajinskej, teda rusínskej a slovenskej. A práve v Košiciach koncom júna 1920 sa uskutočnil zjazd Slovenskej sociálno-demokratickej strany, ktorej sa zúčastnili okolo 150 delegátov, kde sa diskutovalo o prijatí 21 podmienok vstupu do komunistickej internacionály, ale ešte ich neprijali v Košiciach. Ale sformovala sa tam už proti bratislavskému vedeniu sociálno-demokratickej strany tzv. Slovenský komitét alebo výbor sociálno-demokratickej strany Slovenska s úplne iným vedením ako v Bratislave. Väčšinu, musíme povedať, tvorili delegáti neslovenského pôvodu. Najviac bolo príslušníkov, funkcionárov maďarskej, nemeckej, ukrajinskej, českej a až potom slovenskej národnosti. V tejto súvislosti by ešte by si možno mohli povedať, čo vlastne bolo tých 21 podmienok komunistických? No, ja vám ich presne vymenujem, bola, keď sme sa ich museli učiť na spamäť, keď sme robili štátnice z marxizmu, leninizmu na každej vysokej škole za komunistické, teda totality. Ale jedna z podmienok bola, samozrejme, prijať názov komunistická strana, nie sociálno-demokratická alebo socialistická, ale komunistická strana. A myslím si, že o tých podmienkach je lepšie kolega Benko, lebo on to má ešte bývej pamäť. Ja už som zapýval. Ja som si to nevšiel. No, tak v podstate... Tých podmienok bolo sice 21, ale také základné sú také, že
Podmienkou pre to, aby sa stále strana stala komunistická, musela byť pomerne ostré vyšlancovanie sa o sociálnej demokracie a po druhé prijatie už tých organizačných pravidel, ktoré vlastne oberali akúkoľvek komunistickú stranu, ktorá teda sa prihlásila k komunistickej internacionále, aby oberala určitú autonómiu. Potom nejaká podmienka vybudovanie popri legálnych a ilegálnych aparátov, čo súviselo s určitými doktrinálnymi proste premisami bolševizmu, že kapitalizmus je odsúdený na čo skoro na prechod do veľmi militantnej podoby vojenského štátu, prejavenom finančným kapitálom a podobne. A to boli také tri hlavné rysy, ale ten zásadný rys je v podstate organizačné pravidlá, ktoré vlastne oberali komunistické strany a autonómy, teda potenciálne komunistické strany, ktoré chceli vstúpiť do komunistického hnutia o autonómiu v vlastnom riadení a vôbec v politike. To bol aj hlavný problém, prečo tá komunistická strana v Československu vznikla pomerne neskoro, tá veľké nervozity vedenia komunitárne, ktoré dosť tlačilo na to, aby komunistická strana už vznikla, pretože v Československu proste takým tým lídrom bola Česká marxistická lavica, ktorej vedenie sa to zbránilo práve týmto prísnym disciplinačným pravidlám a dosť vyčkávalo a proste volilo takúto vyčkávacú taktiku nejakého vyjednávania aj s ruskými elitami. Len to bol teda ten hlavný problém. Na Slovensku s týmto moc problém nebol, pretože Slovensko síce na Slovensku marxistická lavica začala poľmi pôsobiť neskôr ako v Čechách, ale zase tá radikalizácia prebehla o mnoho rýchlejšie v podstate priebehu niekoľkých mesiacov po parlamentných voľbách 1920. Dovtedy Slovensko v podstate sa nejak veľmi radikalizovalo v tomto komunistickom smere. Ak teda opomenieme druhú epizódu Maďarskej republiky, ktorá nemala podľa mňa až taký veľký dopad na sociálnu demokraciu na Slovensku. Ale po tých voľbách a v priebehu leta 1920 už viac menej sa na jeseň 1920 stala zo Slovenska a zo slovenskej sociálnej demokracie a z jej organizácií pomerne silný nátlaková časť Československej sociálnej demokracie, ktorá tlačila, ktorá bola jedným z nátlakových prostriedkov tlaku komunitárny a nejakým poukazom na to, že pozrite sa na Slovensku, už všetci sú za to, aby vznikla komunistická strana, ale my v Čechách váhať, to tak jednoduše nepovedal. Inými nátlakovými centrami, kde tá radikalizácia prebiehla pomerne rýchlo, bola nemecká sociálna demokracia, ktorá fungovala aj na severe Čiech. Postupne sa k 21 podmienka začali hlásiť aj, samozrejme veľmi rýchlo sa radikalizovala nová mládežnická organizácia komunistická, hlásiaca sa komunistickej internacionálnej mládeže. No a ako posledná teda privolila k prijatiu týchto podmienok vlastne vedenie nacistickej lavice v Čechách a vlastne to vyústilo v tom zjazde v roku 1921 máji, kedy vznikla Československá komunistická strana, teda premenou Československá sociálna demokracia na Československú komunistickú stranu, teda pre nie celé sociálna demokracia, ale aj lavice odštiepení. Čo sa týka toho prenosu ideológie na Slovensko, ktoré už tu načítol pán profesor Fremal, tak tých centier prenosu tej ideológie na Slovensku bolo viacero. Samozrejme, najskôr sa masívne nejaké podobne mohlo stretnúť obyvateľstvo s ideami bolševizmu v podstate počas tej epizódy Maďarskej a Slovenskej republiky rád, keď tam ten dopad na zmýšľanie obyvateľstva nebol až taký výrazný a v podstate to bola naozaj krátka epizóda, ktorá skoro vzbudila nadšenie medzi tými mestskými vrstvami nacionálne orientovaným smerom teda k Maďarsku. Samozrejme, ale potom politická emigrácia Maďarska sa presunula viac menej do Viedne, odtiaľ sa napojila na vedenie Kominterny, ktorá už existovala a snažila sa nejako organizovať to ľavicové radikálne hnutie na Slovensku. Samozrejme, že prvé tie kroky, pokiaľ to teda mali popytie predstaviteľa politické emigrácie maďarské, mali popyt na Slovensku.
prichádzali teda najmä do bývalých organizácií, vlastnej organizácie Hornej Obrovskej, teda ktoré mali centrum v Košiciach, dostali na Zakarpatskej Rusi, silnú pozíciu mali aj v Bratislave a to boli také tie hlavné prvé celoslovenské ohniska, teda slovenské ohniska, odkiaľ sa určitým spôsobom tie idei šírili prostredníctvom tlače a proste nejaké agitácie aj na ďalšie územie, ktoré Samozrejme, istá radikalácia prebehla aj v určitých regiónoch Slovenska, kde sa teda nenáhovorí vplyve jednoznačne maďarskej emigrácie politickej z Maďarskej republiky rád, ale súvisela aj s inými vecami, ako bol napríklad hnutie poľnohospodárskeho rolníctva v lete 1920, teda najkrikalejšie teda v regióne Hlohovského, teda v okrese Hlohovskom. To je jeden príklad. Potom radikalizácia prebehla aj v takej odborovej centrále slovenskej v Ružomberku a v podstate pod vedením odborových predstaviteľov na Slovensku. A po voľbách 1920 ďalšie ohnisko významné pre radikalizáciu slovenskej ľavice predstavuje samozrejme marxistická ľavica v Čechách, ktorá cez spoluprácu poslancov slovenskej sociálnej demokracie a českej marxistické ľavice dostávajú idei aj na Slovensko prostredníctvom proste predstaviteľov a zvolených poslancov sociálnej demokracie. Ďakujem. Čiže počuli sme, akým spôsobom sa viac menej tá naozaj komunistická strana na území Slovenska formovala. V porovnaní so susednými krajinami, akými boli Maďarsko, Rakúsko, Nemecko, však komunistická strana na našom území vznikla relatívne neskoro. Otázka je, prečo tomu takto bolo. Treba si uvedomiť ten veľmi zásadný fakt, že Československá republika na rozdiel od Maďarska, Rakúska a Nemecka vyšla z prvej svetovej vojny ako víťazný štát. Takže ten chaos, povojnovia a bieda neboli znásobené tou trávou porážky. Preto ani nedošlo k také radikalizácii spoločnosti ako v týchto spomínaných krajinách. A teda paradoxne teda bolo, že najradikálnejším zložkom československej spoločnosti neboli Česi a Slováci z počiatku, ale práve národnostné menšiny, teda Nemci a Maďari, ktorí sa s touto novou republikou odmietali zmieriť, práve medzi nimi bol aj najväčších týchto marxistických radikálov. Československá sociálna demokracia naopak sa k novému štátu prihlásila, pretože samotný prezident republiky Masaryk mal blízko k niektorým jej ideálom a v tom počiatočnom období existencie štátu bola teda jedna z jeho hlavných podpor. To je teda dôvod toho, že prečo tu nedošlo k takému rozkolu, ako napríklad to Maďarsko spomenulo v Nemecku, teda už v koncu roku 2018 pri komunistické silné skupiny a v obidvoch krajinách dokonca nakrátko prevzali moc. V Maďarsku to bola tá známa republika Rád, potom v Nemecku Bavorská republika Rád a Brejma. Toto je najdôležitejší bod, že sociálna demokracia Československá spočiatku spolupracovala so štátom, dokonca sa podielala na vláde. Nebola k nemu v opozícii. Preto teda došlo až neskôr k tomu vydeleniu toho ľavicového krídla, ktorý teda prijalo podmienky z Moskvy, to je spomínané politické internacionály a na jej teda základe vznikla komunistická strana. A zároveň teda, ako už spomínal pán profesor Frimal, veľký čas prvý slovenský